Čau, čas Razer. Vítam vás u ďalšieho videa. Po hodne dlhej dobe, asi po roku, alebo tak nejak 9 mesiacov, že som vypol. A tentokrát tu máme hru Noitu. Pôvodne som chcel začať robiť, ale proste nepočnem vypol. Nechávam. Neviem čím to je, ale proste počnem už to nie. Noita je vlastne taká 2D pixelová hra, kde je kúzelník, ktorý sa snaží získať nové paličky, nové spely, kombinácie, neviem ako podobné asi s hrou Magic Craft, ak to znáte. Iba tu na všetko vybuchuje, zabije vás, máte jeden život, takže to roguelite a tak. Aj tam je to roguelite, dobre povedať. Tak. Tuto nabrieva kyselina, to ma tiež veľmi rádo zabíja. V hre som veľmi dobrý ako. No, máme tu takú levitáciu menšiu. A neviem, čo vyskúť goldu teraz. Vôbec, všade je tu kyselina. Už 0 peniazy. Peniaze sú veľmi dôležité. To je tiež docela. Ale sa nahmestím. Ale... Som si vybral pekné víny. Ale sa tým kyselina. A inak akože voda by ma vedela liečiť. Mám nejaké dobré prachy. Ale zistím vec. Teda zachrániť všetko. Není šúter, na ktorý ani neviem na čo je. Takže... No. Aj, a to je nejaké niečo. Ako sa k tomu... Nie, tam ešte nie. Aj. Tam sme len do toho. Dúfali sa tým. Keď bude nejaká veľká núdza. To je potion. Iba potion. Freezing liquid. Že niečo môžeme zmraziť. To je také diancie, co som dostal tak trochu. To ďalší konc? Dávam. Je to. Kachty. Kachty som. Na to som rád. Už 200 coinov, to väčšinou nebývam. No to dám aj rád, lebo rád som to dôležité. Príbeh. Za týmto hlavným jazerom by mal byť boss. Ale teraz mám docela dobrý run a ja by som ho nezabil. To vecne. Logicky. On to by mal byť ako nejaký boh. Toto je heal a... neviem, čo to je. Takže, aké tu máme kúzla? Double spell. Leg hole. To by bylo, to sú iba 3. Písko prechtil, ty letia na seba, no. Rande, keby. Niekedy to veľmi. Není žiadne také spell, lebo ja nekupujem veľmi tie... neviem, čo? Vyskúšame. Nekupujem moc spely, ktoré majú iba určitý počet použití. Pretože mi to príde niekedy z plýtvania peňazí, ale... No. Vykúpime to tu trochu. Teraz by sme mali urobiť niečo... Robilo by to.
Ja. Nechceš to plátiť? A, to si. Ale ako to? Takže toto nemôžem si kombinovať? Toto už som si umenil. Ale výkričníky, to zaujímavé výkričníky. No, je to robíte malé, no, tam. Ticho, form. To som. No, neviem čo. Bude ešte. Čo to ide? No. A toto možno Godran. Akože. Ty vole. Som si hovoril, že kreatívne video, no tak to asi nebude. Títo streamery, ale boli. Títo boli. Ja som ho mal a ja som ho proste zabil. Kámo ma proste uväznil v slnutej láve. Ja som instantne skapal. Rád by som. Ja to testem. Mega rád by som. Nemôžem to. Ale nechcem si hrať nejakú veľmi dobrú. A to už som hovoril. To by som nič neriskoval a vrátil by som. Budem klamať. To kokos. Horí to všetko dymy, kokos. A kyselina, nemôžem ani sa dotknúť sa. Šialenosti. To sa praské. A nie, ticho. Ďakujem. Ale sú tu teraz docela slabí pre mňa. Keď si až na moju debilitu. Už som išiel asi. Akože nemám veľa peniazí z tohto levelu, ale ja to nebudem pokúšať. Mám tak dobré oči, že ja podľa mňa nepotrebujem nič kúpovať poriadne. To by som tiež hodila, pretože mám šafu a má veľa... No, to je čo? Vieš. Je to asi jedno. To robí jasne. Neviem. A to vám podľa strašne zlej kombinácie. Habitat? Anda. O nie. To je tá standárska. To orby dáme preč. Toto. Neviem, čo to je. Také veci, ja to vôbec nerozumiem. Toto mi furt nedáva. Ja neviem. Nie, robilo to. Nakúť to strašne. Už si rád zobral, lebo vždy sa hodí v tejto hre. A veľmi smrteľné. A toto o ktorom som hovoril, že ho nemám rád. To som vlastne raz nedostal, alebo možno aj keď som to speedrunal, to by som nemal hrať. No raz som videl nejaké video, ale tam si tak uskakol s niečím toho ľadu. Ájú? Čo? To je najlepšie. Oh. Careful, no. Nechcem tu nájsť svečky medzery.
Až sa podľa mňa strašne zabijem. Tam či dostanem takú škodu. Áno, ale to rovnie som si sa chcel ísť. To som chcel zakázať. To mal táto hra, ako som sa strašne uspokojil. Som si zabal. To ma vie hitnúť. Čo by som neskôr zapal, akože to ma vie hitnúť. No, je to tak nepríjemné. Ale... Aj tak, by sme príjemný. Prístupe, neviem, či vedel to. A skôr ho všetko asi chci zabiť. Ajajaj. Niekde tam bol snajper. Kľudne, klasika. To chvíľa, to tam je, to už tu chvíľa. No, v pohode. A to je. Áno. Som zabudol tu. Ja som zabil toho ľadového obra. Ja sa nemôžem hýbať. Asi dokázal, áno. Teraz sa mi zapnulo. Ja som nehovoril, ale ty vole, ja som nepočul. To je môj dobran. Dram. Neviem, čo je to úplne akože dobré. Áno. Jedová to plne veci. Zhodíte to, jak sa to ničí. Itu nih itu berisi sama prof na tom pending ya áno počkaj no v tejto hre viete tento chrámniček. Oni sa na vás vedia bohovia naštvať. A je to riskantné. Oni nie sú úplne slabí. Ale je tu jeden triček. Keď ja ten chrám dostatočne zničím, je dobre robiť kyselinu raz. Keď ste vyrieval, nech si môžem načakovať nejakú vodu. Tak, no to bolo. Ja neviem, že to tak bolo zamýšľané, akože aby sa tak dalo zabiť, alebo to bug. Bug, ale že sa to môže našť. Lenže čo keď ešte je, že sa zdá, že by to mala úrazovka trochu. Vy viete kopať v tejto hre. A on keď príde sem, tak ja do neho kopnem tú sochu. A toho instakillne. Iba sa musí prísť. Ale ja sa za ním bojím trochu vydať. Po minulé som sa odstrelil mal. Tak? A už ide.
Nechcel by som, ty to? Máme 800. Úplne najlepšie. Úplne, hlavne úplne jednoduché. Aké to máme speli? No, to by som chcel asi. Ja nemám na to. To ne, to je šáš. To vyzerá zaujímavé, lebo to by mohlo fungovať. Ale toto ne, lebo takú mám predsa tu. Nájdem na to ale tamto. Tak si pošetríme peniaz. Ja som to schoval a túto vandu proste hodíme. Vyhodíme. Ničíme ju. Tam bude nejaká dobrá. Dobre, možno ísť. Máme tu nejaký dobrý perk. Musím na to. To bude na... Hej, toto je podľa ten cest, ktorý už som sa vôbec nedostal ďalej. Ale som bral. A to je hodný minus. Alebo, aha. Tak to tam bolo. Aj. Lome. To je zlávy. Lome. Fakt som sa, že tak vidím. Ale myslím, že dáme 2 rany, alebo 1. Tak iba jeden. Toho vydržíte. To ničíte. Raz sa treba. Tak. A nie. Oni obají si moc podržáme tady typečky. Typečky moc dobré. Tady to všechno. Fokus. Áno. Nic není lepšie, ako sa brodiť po ulici metre. Ja sa si žijú do tej príležitosti. Adios. Super. Vždycky sa dá utiecť. To si zapamätajte. Možno, že nie, neviem. To nevyzerá úplne krásne, to nevyzerá. Čau. Ja nemôžem zamrať. Na to nie je. Ale to je zamrať. Ach, to nie. Ty kakas. Uha. Načapujeme si vodu. Uha. Ty kakas, to sú strasné. Pokaz, ak to bolo strašne dobré kúslo, ale to veľmi nebezpečné, lebo voda a elektrika nejde spolu. Nejde. Rock Spirit. Ale ja chcem... Počkaj, čo? On tu nemá byť zase, nie? Ty si robíš srandu, akože ktorý asi peniaze, ale... Ja vedel, že tu zase prečo. Vždycky? Neviem, či sa zase tak oplatí. Tak mám, neviem kopnúť. Ako drone v prdele. Ja mám 50 životov na ďalší svet. Ja mám možno 1600 peniazí, ale... Ja zomrem. Mám prežiť. A to... Hra je... Takerný. Neviem, či chcem toto aj.
Odísť. Takže. A to je... No ja už mám iba 6 peniaze. Dával pozor. To je háj. Toto je úplne hrozná banda, som si tak uvedomil, že toto je úplne nič. Alebo on to nemusí byť nič, ale je to travné, to už je školáž. Jaši. Neviem, čo robia niektoré veci, no. Dobre, to je fajn, to je, ale... Toto vyskúšali a dúfam, že sa nezabijem. To by bolo fakt na nič. Potom neznám, ale... Akože tam to bolo tiež zaujímavé, ale... Áno, mám očima, nikdy som to nebol akož. Ako to funguje? Ja mám dosť námietky. Preto to mám tam vykrúť. Čo to je? Tak. Cesta. Prečo ide po mne? O nie. Ja som taký idiot. A tam nejaký strel, ktorý ide furt po mne iba. To určite bude niečo také. Ja nemám veľmi iné strely. Áno, on ide reálne strašne po mne. On ide extrémne po mne. No si, ale ja sa pamätám. Robia to. No, ja prečítal dobré. Neviem, to je jedno. No, akože... Nás môj God Run končil. Toto je najhoršie na tej hre, že mne sa tá posla už teda sa mi nebrešťal. Tým pádom. Počkať, jaj, to je tiež možné. Ono vlastne nejde po mne, ja ju do mňa, že mám tak... Typo veci. Game over, no. Tak. Hej, som mŕtvy. Môžem dať new game. No, a toto bola Noita. Dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like, odber zvonček a ideme sa pri ďalšom videu. Takže zatiaľ čau.